Z milosti Božej je tu čas nášho štvrtého stretnutia o tom, ako Duch Svätý s nami pracuje, ako nás vyučuje a je stále s nami. Keď odovzdáme Pánovi Ježišovi svoj život, ani na um nám nepríde, čo všetko to so sebou prináša, čo náš Pán bude od nás chcieť a požadovať. Možno sa tešíme, že nám náš nebeský Otec dá všetko, po čom túžime, vedie náš Otec a ešte keď ho pekne poprosíme, mene jeho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Zabudnime na takéto telesné zmýšľanie, na to, že sa budeme mať iba dobre. Takéto myslenie prináleží malým deťom. Naše znovuzrodenie je iba začiatok, prvý krok našej cesty k Pánovi, na ktorej, ak to s ním myslíme naozaj úprimne, prídeme o všetko zo sveta, o všetko, na čo si nárokuje naše telo a duša, lebo Pán túži z nás urobiť svojich učeníkov. Matúš 28:19. Choďte teda a čiňte mi učeníkov. Je nepodstatné, koľko rokov mi hovoríš, Pane, keď sa opájaš túžbami svojho tela a namýšľaš si, že ti chcem dopriať naplnenie všetkých tvojich chúťok. Moji synovia a céry si vyberajú večnosť so mnou, nie časnosť tohto sveta. Vzdaj sa kvôli mne všetkého i seba samej, aby som v tebe mohol žiť naplno. Iba tak máš právo hovoriť mi, Pane, iba tak ti môžem dať naozaj všetko, čo je mimo tohto sveta a túžob s ním spojených. Keď Pán Ježiš oslovil svojich budúcich učeníkov, všetko nechali tak a išli za ním. Nepotrebovali si nič zobrať zo sveta, ani šaty na prezlečenie a v detskej dôvere ho nasledovali. Lukáš 14:33. A tak nikto z vás nemôže byť učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Matúš 10:37. Kto miluje otca alebo matku väčšmi ako mňa, nie je ma hoden. A kto miluje syna alebo dcéru väčšmi ako mňa, nie je ma hoden. Aké je boľavé zrieť sa svojho muža, ženy, rodičov, svojich detí, ako sa ich naša telesnosť dožaduje. Ale Pán to nemyslí tak, že ich máme vystrčiť na ulicu, alebo od nich odísť. Máme sa ich vzdať vnútorne, nemáme na nich lipnúť, ale v dôvere ich odovzdajme Pánovi, aby mohol konať dielo spásy aj v ich životoch. Keď mu ich raz odovzdáme, iba ďakujme a chváľme ho za to, čo v ich životoch koná, aj keď ešte nevidíme výsledky. Lebo on naozaj koná a neprosme za nich stále dookola, lebo tým Pánovi prejavujeme nedôveru a našich blízkych držíme stále vo svojich rukách. Pán je gentleman a nebude na silu zasahovať do toho, čo sme mu odovzdali iba slovne, nie naozaj. Záchrana tvojich detí nespočíva na tebe, ale iba na mne. Za všetko mi ďakuj, za všetko ma chváľ. Ja viem najlepšie, kedy a ako. Neznechucuj ma v ich očiach svojim násilným podaním. Tvoje deti milujem viac, ako ich ty miluješ. Telesné zväzky musia padnúť u každého, kto chce vstúpiť do môjho kráľovstva. Iba ich miluj, aby moja láska spolu so mnou mohla vstupovať do ich životov. Keď ideš za mnou kvôli svojej záchrane a záchrane svojich blízkych, nezachrániš seba ani ich. Keď ideš za mnou kvôli mne, zachrániš seba aj svojich blízkych. Marek 8:35. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho, ale kto by stratil život pre mňa
a pre evanjelium zachráni si ho. Pred pár mesiacmi sa ma pán opýtal, čo budeš robiť, keď budeš so mnou v nebi. Budem ti, pane, ďakovať a chváliť ťa. Tak to rob aj teraz, odvetil. A tak pána už len chválim a ďakujem mu za všetko, čo mi dáva do života, veď to všetko je v jeho réžii a nehodnotím, toto sa mi páči alebo toto sa mi nepáči. Iba on vie, čo je pre mňa a pre tých, ktorí mi dal najlepšie. Keď tvoje deti prídu na svet cez tvoje telo, zrastieš s nimi celým svojim srdcom. Nič na svete nemiluješ viac ako svoje deti. Neuvedomuješ si, že aj vzťah medzi vami patrí ku klamu sveta. Tvoje deti sú v skutočnosti moje. Požičal som ti ich na krátky čas, aby som ťa potešil, aby do tohto chladného sveta vrastali cez lásku a starostlivosť svojich pozemských rodičov. Prečo nemiluješ každého človeka, ktorého stretneš ako svoje dieťa? Ani na ti nezíde, že je mojim dieťaťom takisto ako tvoje. Prečo to rozdelenie na moje a nie moje? Stali ste sa cudzincami v mrazivom svete. Tvoje deti vyrastú, žijú svoje životy a na teba majú čoraz menej času. Okrem svojej závislosti na nich už nemáš nič, čo by si im dal. Zatrpkneš. Zistíš, že ani to, čo si si myslel, že je tvoje, tvojim nie je. A ja sa márne pokúšam dostať do tvojho srdca, aby si nebol taký opustený, bezradný a sám. Milujem ťa. Ja jediný ťa naozaj milujem, ale nie si schopný to poznať. Kto vystaval tie hrubé múry v tvojom srdci? Pre ne nemôže k tebe preniknúť moja láska a pretvoriť ťa na šťastnú, milujúcu bytosť. Iba keď zanecháš všetko, čo vo svete máš, svoju ženu, deti, prácu, všetko, čo je ti drahé a vykročíš za mnou, získaš moju slobodu a s ňou aj mňa. Keď venuješ veľa pozornosti svojej žene, trápiš sa problémami svojich detí, necháš sa pohlcovať svojou prácou, nemôžeš za mnou kráčať tak, ako by som chcel. Necháp zanechať svoju ženu a deti doslovne. Iba sa vnútorne osloboď od zväzujúcich, neslobodných väzieb s nimi tým, že mi ich dôvere odovzdáš. Pane, dávam ti svoju ženu, deti, lebo viem, že sa o nich lepšie postaráš ako ja. Dávam ti svoje obavy, strach, ktoré sú vo mne, keď myslím na naplnenie ich potrieb, na ich zdravie, bezpečnosť i na ich spásu. Veď ma, môj Pane, do oslobodzujúcej jednoty s tebou a odstráň každú prekážku, ktorá je medzi nami. Vtedy, až vtedy, keď mi všetko slobodne odovzdáš, môžem v tvojom živote v plnosti konať. Ako bude narastať tvoja sloboda vo mne, tak bude narastať aj v tvojich pozemských vzťahoch. Tvoji blízky pocítia, že ich nezväzuješ svojimi myšlienkami, slovami či skutkami a budú vo vzťahu k tebe slobodnejší a radosnejší. Keď mi v modlitbe vnucuješ svoju vôľu, vidím tvoje jednostranné pohnútky. Modli sa za uskutočnenie mojej vôle v tvojom živote a v životoch tvojich blízkych. Iba ja sám dávam život a zachraňujem, nik iný. Aj podľa vašich modlitieb vidieť, kto ma pozná a kto nie. Ten, kto ma pozná, sa bude vždy modliť za uskutočnenie mojej vôle, lebo mi absolútne dôveruje, že moja vôľa je pre jeho život a život jeho blízkych najvyšším dobrom a požehnaním. Ján 14.1. Nech sa vám srdce nestrachuje,
verte v Boha a verte vo mňa. Si duchovná bytosť, lebo si tomu uverila. V tvojom uverení, že v tebe žijem, je hnacia sila zázrakov. Maloverné pokolenie, ktoré ma nepozná, ktoré sa odo mňa oddelilo priepasťou neviery, vyslovuje slová, ktoré nemajú žiadnu moc, lebo mi neuverili, lebo mi neveria. Po znovuzrodení má prísť obrátenie. Čo je to obrátenie? Keď som sa na to opýtala Ducha Svätého, odvetil mi. Obrátenie je úplné odvrátenie sa od sveta a obrátenie sa iba ku mne. Peter chodil s Pánom Ježišom 3,5 roka, žil v jeho bezprostrednej blízkosti, bol svedkom zázrakov, ktoré Pán Ježiš vykonal, a predsa mu on povedal. Lukáš 22. kapitola, verše 32, 33, 34. A ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. Peter mu odvetil. Pane, s tebou hotový som ísť do žalára i na smrť. A Pán Ježiš mu odvetil. Hovorím ti, Peter, že nezaspieva dnes kohút, dokiaľ 3 razy nezaprieš, že ma znáš. Peter bol v tom čase ešte telesný. Nechápal veci duchovne. Nechápal, že všetko, čo sa deje s Pánom, sa musí stať. Dôkazom toho je, že veľkňazov mu sluhovi odtiaľ ucho. Ale v telesnosti žije strach a preto Pána Ježiša 3-krát zaprel. Nakoniec sa mu naozaj podarilo obrátiť a žil a pracoval iba pre Pána, pre šírenie jeho evanjelia, a jeho telo pre neho už nič neznamenalo. Zomrel dole hlavou na kríži, mučenickou smrťou. Hlboko v srdci verím, že v sekunde jeho telesnej smrti prišli po jeho duchovné telo anjeli a v nebi ho Pán Ježiš privítal s otvorenou náručou. Svet nás zo všetkých strán bombarduje správami, ktoré v nás majú vyvolať strach. Keď im podliehame, ešte nie sme obrátení. Ešte sme sa neodvrátili, neoddelili od sveta. Správy máme vnímať ako naplnenie biblických proroctiev a udalostí, ktoré nám Pán dal dopredu vedieť. Nič nám nepomôže, ak ich budeme detailne rozoberať, iba si nás svet môže k sebe mocnejšie pripútať. Obrátenie znamená, že všetky správy a udalosti, ktoré k nám prichádzajú zo sveta, spracovávame a vnímame duchovne. Pritom nám pomáha Duch Svätý. Ale ako je to spracovávať a vnímať duchovne? Nepripustíme, aby v nás vyvolávali akékoľvek emócie a následné posudzovanie, lebo tie sú dôkazom, že sme sa ešte od sveta vnútorne neodpojili. Podstatnú úlohu tu zohráva naša absolútna dôvera voči Pánovi Ježišovi a naša neochvejná viera v Neho a v Jeho slovo. Keď na nás príde pokušenie neviery a nedôvery, máme sa voči ním postaviť tak, ako sa Pán Ježiš postavil na púšti voči Satanovi, pokušiteľovi. Matúš 4:7 až 10. Nerozprával sa s ním, nič nevysvetľoval, iba povedal, je napísané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha, a pri nasledujúcom pokúšaní Ježiš odvetil, odíď Satan, lebo je napísané, Pánovi svojemu Bohu sa budeš kláňať, a len jemu samému budeš slúžiť, a pokušiteľ musel odísť. Už prichádza čas, keď sa budeš musieť rozlúčiť so svetom. Nevšímaj si žiadnu upútavku na svet, žiadnu pripomienku, ktorou ťa chce zaujať a pohltiť. Je toľko zvodov sveta, ako sa ubrániš? Otoč sa iba ku mne, všade a vo všetkom viď iba mňa. To, čo svet ukazuje ako pekné a cenné, je iba ilúzia dočasnosti. Nemá žiadnu cenu,
žiadnu hodnotu pre človeka, ktorý mi naozaj patrí. Nevydávaj emócie na udalosti sveta. Sú ako štekot psov v dedine, ktorý už nepočuješ, ako náhle z nej vyjdeš. Opusť dedinu sveta. Je to stoka všetkých ľudských vývratkov, všetkého, čo by si nikdy nechcela. Otoč sa chrbtom ku všetkému, čo nie som ja. Ako inakšie chceš byť navždy so mnou? Kto ma žije, tomu žehnám. Kto sa kvôli mne vzdáva sveta a všetkých jeho návnat, tomu sa dám poznať. Kto ma pozná, nikdy, za žiadnych okolností ma neopustí. Kto ma neopustí, bude mať naveky domov v mojom kráľovstve. Buďte požehnaní.